Zdravíčko, moje meno je Robert Lenický a vítam vás na webe IT Návody.sk. V predchádzajúcom videonávode som vám ukázal, ako sa používa podmienka IF a preto si v tomto videonávode ukážeme, ako sa používa cyklus FOR. Takže otvoríme si MATLAB a ako vyzerá taký cyklus. Takže napíšeme si HELP a FOR. FOR znamená pre, čiže pre nejakú premennú, tu je v tomto prípade R, sa rovná 1 až dvojbodka znamená až, čiže 1 až nejakých n krokov a končí to endom. Tu je to trošku komplikovanejšie vysvetlené, lebo je tu rovno vnorená podmienka, sú to dva fory, vnorený cyklus. My si to ukážeme na jednoduchom príklade, že dáme si nový skript. A začneme tým, že si definujeme nejakú premenu, s ktorou budeme pracovať. Povedzme a sa rovná 0, podkočiarka nech sa nevypisuje na obrazovku. A teraz vytvoríme cyklus. Takže cyklus začína for, teraz nejaká premenná, povedzme i, sa rovná 1 až 5. To znamená, že tento cyklus sa vykoná 5 krát a čo chceme, aby sa v tom cykle vykonávalo, tak k tej premennej ačku sa bude prepočítavať jednotka. A cyklus končí endom. Je to relatívne jednoduché, všimnite si, že toto ičko netreba dopredu deklarovať, hej. Teraz keď to pustíme, tak sa nám tu bude chcieť uložiť. Uložíme si to pod nejakým rozumným menom opäť, takže cyklus. A vidíme, že sa nám to vykonalo. Takže vykonalo sa to 5 krát, lebo i od 1 po 5, automaticky sa to na konci cyklu to ičko vždy inkrementuje. To nemusíme písať. A vždy sa nám k ačku pripočíta jednotka, čiže začínali sme, že a sa rovná 0, že v prvom cykle je ačko 1, v druhom 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Vidíme, že sa nám to síce vypisuje, ale vypisuje sa nám to takým zvláštnym spôsobom, že sa tam medzerí, vždy je tam a rovná sa. Čiže môžeme použiť bodkočiarku a môžeme použiť príkaz disp a do zatvorky ačko, ktorý sme si už vysvetlovali. Teraz, keď si dáme run, tak to je predsa len krajšie vypísané. Samozrejme, s týmto môžeme robiť hocičo, môžeme tam napríklad plus 2 alebo čokoľvek iné. A teraz, keď chceme, keď máme nejaký takýto cyklus, tak vám ešte ukážem, ako sa z neho dá vyskočiť v prípade splnenia nejakej podmienky. Už sme si ukazovali teda podmienku if, takže if a teraz, keď niečo sa stane, povedzme, že nie je to na začiatku jednoduché, keď i sa rovná 3, hej, 2 rovná sa, lebo sa porovnáva, čiarka, break. Break znamená to, že nám to vyskočí z toho cyklu for. Bodko čiarka a každý if musí končiť endom. Takže takto. Môžeme si to dať medzi nimi, nech to lepšie vyzerá. A teraz sa nám vykonal ten cyklus 5 krát, ale v tomto prípade sme dali, že keď i sa rovná 3, tak sa to má ukončiť. Čiže sa nám to vykoná len 3 krát. Je rozdiel, kde sa tá podmienka vloží, čiže keď ju teraz Ctrl-X a Ctrl-V vložíme ju do prečie, tak sa nám to ukončí hneď v tomto riadku a tým pádom sa nám nevykoná toto. V treťom kroku, hej. Čiže teraz sme mali 2, 4, 6. Keď to teraz spustíme, tak je už len 2 a 4. Dúfam, že je to jasné. Túto podmienku môžeme naviazať aj na iné veci. Môžeme napríklad, keď a sa bude rovnať 8, tak sa to ukončí. Hej, čiže a sa rovná 8. A ten posledný cyklus sa ukončí tu. Dá sa s tým celkom pekne pracovať, vyskúšajte si to. Dúfam, že sa vám video páčilo. A ďakujem za pozornosť.